Chtěla říct, že celý ten kurz byl úplně nad očekávání. Jsem nesmírně vděčná, že jsem mohla ho projít. A úplně jsem si zvědomila, jak vlastně, jak moc ta mysl do toho pořád vchází a ta intuice tam je a vždycky tam byla a docela silně a já jsem ji vždycky odignorovala jako nějaká blbost. Teď se mi to ukázalo, jak, v jaký míře vlastně. Dostala som presne tie informácie, ktoré som potrebovala vedieť. Je to typy intuície, ako to funguje. Odnášam si veľa užitočných vlastne nástrojov na to stíšenie, ktoré sa mi podarilo praktizovať vlastne aj už bežne do každého dňa. To som ostal prekvapený, lebo skôr som čakal, že to bude možno také trošku líznuté ezom tento kurz, ale vlastne není ani trochu, takže z toho som veľmi milo prekvapený. Ja som ti, Ľubi, veľmi vďačná za to, ako všetky tieto informácie podávaš, ako ľahkosťou a zrozumiteľne, lebo ja už som sa s niektorými aj stretla v živote a mám pocit, že až teraz ich tak viem oveľa lepšie uchopiť. Som šla do tohto kurzu s tým, že som si chcela potvrdiť tú svoju intuíciu, ktorej som neverila. A potvrdilo sa mi to, že hlavne tie myšlienky, ktoré mi chodili, tak to neboli len také obyčajné myšlienky, ale hovorila na mňa tá moja intuícia. Na tomto kurze sa to aspoň mne deje ako stonásobne viacej. Hej, tie déjà vu napríklad, to som mal trikrát za rok, teraz to mám trikrát za deň, hej, príklad. Ono sú to drobnosti, ale je to veľká akože zmena. No. Týmto, čo my tu robíme teraz, čo sa učíme od teba, Lubka, ja neviem, mne sa celý život tak akoby nejak úplne začal meniť na veľmi, veľmi príjemný a spokojný život. Ja som to nevedela uchopiť do tohto hmotného sveta a bola som zmetená, sama zo seba zmetená, že čo to je, jak žijem a dva životy ako keby. A škola intuícií mi pomohla to prepojiť a tak si užívam teraz ten život. Mám rada tie meditácie, ktoré vlastne ako keby sa stupňovali každý týždeň, čiže vlastne tie mi dosť vyhovovali a tie dýchové cvičenia a cvičenie so sviečkou sú super. Konečne robím plynulé finger regime s tým zajkom a s jelenčakom. To mi dlho nešlo. Dobre mi robí meditácia môj vnútorný vesmír. A určite som sa rozhodla, že teraz, keď to síce skončí, čo mi je aj smutno a ľúto, tak si to chcem začať znova, že od tej prvej lekcie si to znova budem púšťať. Ja to idem aplikovať aj do praxe, že mne prišli možno to ten vnútorný kompás alebo vnem, takže som spravil akože aj skrz investície. Menej sa bojím, menej strachu prežívam, hlavne keď sa zvedomujem. Čo sa mne tak deje, tak neustále synchronicity. Veľmi často si zvedomím sen a idem. A idem si podľa seba. Niekedy môžem ovplyvniť, čo sa deje v tom sne a niekedy ma to proste nepustí, že len sa dívaj, čo sa deje. Som veľmi vďačný, že už som mal možnosť vlastne pracovať so všetkými tými nástrojmi, ktoré si nám tu poskytla. A tiež som veľmi vďačná za to, že tu môžem byť a že sme vás spoznali. Veľmi je super vás aj počúvať, že čím si prechádzate vy, ako vnímate svet a čo sa vám deje, lebo mám to podobné a keď to môžeme takto spoločne zdieľať, tak no je to úžasné. Naozaj dobrý pocit, že v tom nie je človek sám a je to reálne. Všetko je to reálne, to, čo kedysi bolo také neuchopiteľné. Keď asi ten žiak je pripravený, tak učiteľ sa nájde. Ďakujem, Ľubka, za všetko, čo nás to učí. Si úžasná. Som veľmi, veľmi rada za celý tento kurz. Si myslím, že je to veľmi zaujímavá a dôležitá súčasť mojej najbližšej cesty. Opravdu nesmírně zajímavá zkušenost a opravdu mě to obohatilo. Za mňa úplne super.